Tradičné hlásenie prichádzajúceho vlaku symbolicky otvorilo 5. ročník výstavy fotografií, ktorú Informačné centrum Europe Direct v Senici vyhlásilo pri príležitosti Európskeho roka občanov. Výstavu nainštalovali na naozaj netradičnom mieste. V novo zrekonštruovanej budove železničnej stanice v Senici, kde ju v stredu 11. decembra slávnostne otvorili. To bola viac menej taká tímová práca kolegov na mestskom úrade, že sme sa bavili, že dať to niekde, kde to ľudí zaujme, kde to uvidí veľká skupina ľudí. Aj spolupráca so železnicami Slovenskej republiky bola úžasná, boli veľmi ochotní, ústretoví a myslím, že aj v týchto priestoroch je to pekné. Tohtoročná téma súťaže Euroobčan hviezda Európy zaujala 18 fotografov od 9 do 66 rokov. 77 fotografií odborným okom pozrela porota na čele s profesionálnou fotografkou Petrou Cepkovou. Spomedzi množstva fotografií sa rozhodli oceniť zábery, ktoré vážne či ironicky poukazujú na to, že nie je dôležité, kde v Európe sa nachádzame. Primátor Senice odovzdal osobitnú cenu Seničanke Lucii Prokešovej. Hlavná cena súťaže, zrkadlový digitálny fotoaparát, putovala až do Zlatých Moraviec. Táto víťazná fotografia vznikla na najväčšom svetovom kultúrnom festivale v Edinburgu na Fringe, kde je to v podstate raj pre fotografov. Tohto ujka som si vyhliadol, zaujal ma celkovo svojím výzorom. Moc sa nechcel fotiť, ale sa mi to podarilo. A tento rok sa mi podarilo túto fotku mu aj osobne odovzdať. Čo na to hovoríte, že výstava bude na železničnej stanici? Mne sa to páči, pretože tu majú možnosť ľudia vidieť tie fotografie a fotografie treba ukázať ľuďom. Niečo podobné som videl už v Topolčanoch na stanici a tiež to bolo zaujímavé. Tu je taká vynovená stanica, tu to vyzerá lepšie. A pre mňa je dobrý pocit, že som vyhral. Výstava fotografií bude zdobiť železničnú stanicu v Senici do 6. januára. A naozaj to cestujúcim len spríjemní ten čas. Keď bude vlak aj meškať, tak možno nebudú už takí nahnevaní a trošku sa potešia fotkami.